Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte. Taxíku. Taxíku, ktorý platí. Musím sa pozrieť, kto nastúpil za mňa, aby som vedel, či sa mám báť, alebo nemám báť. No, nebudem sa báť. Dobre, ja som Peter. Adam. Teší ma? Ja som Andrej, teší ma. Adam a Andrej, dve Ačka. No dobre, tak dúfam, že bude aj Ačkový váš výkon. Budete hrať hru Taxík? Budeme hrať hru Taxík. Dobre, tak mi povedzte, na akej trase ju budeme hrať? Kam vás odveziem? Príkopová 20. Príkopová, k NTC-čku. NTC-čku. Tenisti, možno. Dobre, no tak sa teším na to, že si spoločne zasúťažíme. Aj my. Áno, ešte bolo celkom vhodné, keby ste si dali pásy bezpečnostné. A potom vás zoberiem na tú spomínanú Príkopovú. Ako sa volá český herec, ktorý okrem iných stvárnil aj postavu rozprávkového čarodejníka Rumburaka? Adam, napadá ťa? Nie. Známy aj vystupuje, vystupoval vo dvojici s druhým takým známym českým hercom. No, že by sme už na prvej otázočke využili Žolíka priateľa na telefóne? No môžete aj pri prvej. Nech je sranda, tak ideme na to. Áno, takže idete telefonovať, hej? Áno. Dobre. Využijeme Žolíka. Nech sa páči. Ahoj Lukáš, mám na teba jednu vedomostnú otázku. Sústreď sa. Ktorý český známy herec stvárnil Rumburaka v známej rozprávke? Ako sa volá jeho meno? Miloš Kopecký. Dobre. Dám na teba. Maj sa krásne zatiaľ, môj priateľ. Ahoj. Je to Miloš Kopecký. Definitívna odpoveď. No a treba sa trošku tak upokojiť, uvoľniť, nebrať to hr. Nebol to Miloš Kopecký. Bol to seriál Arabella a to Rumburaka stvárnil Jiří Lábus. Jiří Lábus. A keď som hovoril, že vo dvojici Kaiser Lábus, to bola veľmi známa dvojica, ktorá tak vedla, nevadí. Kabarety a tak. Čoho sa v slovenskom príslovi chytá topiaci? Stebla. Alebo slámky. Slámky alebo stebla. Topiaci sa slámky chytá, niekedy to aj u nás tak vyzerá. Tak, tak. Že súťažiaci sa chytá tej povestnej slámky, aby prežil. Uvidíme, ako to bude v prípade týchto dvoch, ktorí sedia v tejto chvíli za mnou. Ja sám som na to zvedavý. Ako nazývame mnohobunkové organizmy, ktoré nemajú chrbticu zloženú zo stavcov? Bezobratlovce. Definitívna odpoveď. Bezobratlovce. Po slovensky. Bezstavovce. Bezstavovce, správne. Ďakujem, Adam. Adam to povedal tak potichšie, ale správne. Čo je potravou pijavice lekárskej? Krv. Áno. Keď je to pijavica, asi jediná možná odpoveď sa núka krv, aj keď nechcem veľmi v tejto oblasti špekulovať, ale v tomto prípade je to určite krv. Ktorý je najhlbší mužský hlas v opernom speve? Baritón. Baritón? Hej. Áno, definitívne, baritón. Počul som jednoznačne, že baritón. Tenor, to je najvyšší. Baritón. A ešte vyšší. Bas. Bas. Tenor, baritón, bas a potom sa tam ešte bas, baritón a tak sa to ešte delí, ale tie tri základné, tenor je najvyšší, baritón je tam niekde v strede a bas, no páni. 5 otázok po 15 eur je za nami. No. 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 Ideme na predstavovačku, ako tomu my tak ľudovo hovoríme. To znamená, že budete hovoriť teraz o sebe. Nech sa páči. Tak ja pracujem v stavebnej firme už niekoľko rokov. Na pozícii technického riaditeľa. A nejak tak, čo sa týka rodiny, záľub, čomu sa venujete, keď máte voľno, keď neriaditeľujete? Ja aj keď mám voľno, tak športujem, behám, cvičím, plávam. A rodina, čo? Nič? Rodina, ešte má čas. Dobre. A ja som absolvent súkromnej ekonomickej vysokej školy. Snažím sa, alebo som sa snažil venovať finančnému poradenstvu s malými prestávkami.
Okrem toho mám záujmy v voľnom čase veľmi široké, zábava, šport, priatelia, pes a podobne. Rodina má čas, aj keď je to mojou prioritou v živote, ale uvidíme, ako šťastie vydá. Dobre, budeme držať palce, aby ste si našli tú správnu partnerku do života. Ešte mi prezraďte, ako ste sa vydvaja takto ocitli. Spolu ste kamaráti, alebo... Sme kamaráti a aj sme spolupracovali v niektorých veciach dokonca. Takto, dobre. Tak čo si sme sa o tých pánoch vzadu za mnou dozvedeli? Dozvieme sa, či vydržia v tomto taxíku dlho, krátko. To zistíme o chvíľočku, pretože sa dostávame k otázkam v hodnote 30 eur. Čo je to bazúka? Bazúka? Je to vojenská zbraň, ktorá strieľa rakety. Veľmi nebezpečná. Alebo aj RPG, v skratke. Čo, nekresujem? Dobre. Fú, mi odlahla. RPG, áno. Ručne pancierový granát, keď chcete povedať. Ale je to to, čo sme asi chceli. Áno. Akčné počuť. Hry a videofilmy robia svoje. Tak, ja som myslel, že si nejaký militantný typ. To nie, ale tak mám prehľad, že som chlapec. Alebo mladý muž. Dobre. V januári tohto roku, vo veku 69 rokov, zomrel veľmi slávny a známy grécky spevák. A ja by som chcel počuť od vás jeho meno. Fíha. No, pekne. Fíha nebola odpoveď, čak. Nie. To sú len prvé dojmy z otázočky zapeklitej, ale prečo nie? No, dobre. Možno by sme mohli, ak Adam ťa nenapadá, využiť druhého žolika, opýtať sa okolo idúceho. Niekoho skúsime nájsť, samozrejme. Táto pani vyzerá múdro. Môžeš sa opýtať, Adam, keď si pri okne. Daj to dole. Dobrý deň. Dobrý. Môžem nás poprosiť? Dobrý deň. Grécky spevák, 69-ročný, v januári zomrel. Neviete jeho meno? Veľmi slávny, známy. Ani nejaký prvotný dokonca nápad, nič. Sa jeho platne aj u nás predávali. Dobre, nič to, v poriadku, majte sa. Du-du-du. Buď poviete, že neviem, alebo niečo dáte. No povedz nejaké meno. Neviem, proste neviem, naozaj nie. Takto musím počuli. Takto. Tretia nesprávna odpoveď znamená, že vás bude musieť poslať na autobus. Na autobus, na trolejbus alebo na električku. A prezradím vám, že meno toho speváka je Demis Roussos. Tak to som nemal šaj. A v podstate, keď máme červenú, tak aby sme sa potom nemuseli lúčiť. Ďakujem pekne. Moc vám to nevyšlo, môžete sa potom, až potom samozrejme odopnúť, ale aspoň medzi tým vám takto venujem. Takú malú pamiatku na nás. Ďakujem. Niečo skočí zelená. Zabehneme ešte kúsok smerom vašim, ktorý ste mi udali. Ale potom už budem musieť povedať, že... Držím palce, aby sa vám darilo. Aj vám, aj vám. A naozaj poviem také, že pápa. Tak opäť to máme pomerne úspešne za sebou. Ďalšie vydanie relácie Taxík je za nami, ale to nasledujúce o týždeň tu bude určite opäť a dúfam, že pri osledovaní sa stretneme s vami všetkými, ktorí ste našimi vernými fanúšikmi. My sa tešíme, že nás máte tak radi, pretože my máme radi vás a máme radi všetkých tých, ktorí nastúpia do taxíku, zahrajú si s nami našu hru a tešíme sa spoločne s nimi, keď aj niečo vyhrajú. Takže o týždeň pri ďalšom vydaní relácie Taxík. Dovi!